Sú diagnózy, ktoré dlhú dobu nemusia mať žiadne viditeľné prejavy a prepuknú, až keď už je neskoro. Mnoho takýchto diagnóz súvisí so srdcom. Prejavia sa v okamihu a bez okamžitej pomoci môžu byť aj smrteľné. Karol netuší, že aj jeho srdce čaká zatiaľ najťažšia skúška v jeho živote. Kde si? Tu som. Kde si zobral, odkiaľ to máš? Tam vzadu to bolo. Chceš, aby ma vyhodili? Aj tak tu už nikto nie je. Keď chceš byť takýto, tak sa len otoč. Dobre, prepáč, už som ticho. Páne, to je super. Čo je luxus? Pekné. Ďakujem ti, Gitka, že takto kvôli neriskuješ. Chcem, aby si bol konečne fit. Ako tento zázrak funguje? Dobre. Funguje. A vždy je obsadený. Aj sauna, aj výrivka, vždy je všetko obsadené. Ja zbožňujem saunu. Chceš saunu? A to by šlo? Dobre, tak si sedni. Fantázia. Ja som umeral. Toto je nebo a ja ani o tom neviem. Karolko, nesmieš takto hovoriť. Čo by som tu bez teba robila? Pridáš sa ku mne? Nemám plavky. A ty si myslíš, že ja áno? Karol, prestaň! Ja, tak toto je paráda. Toto je paráda. Dobrý večer, Gitka. Už ste upratovali vo výrivke? Vo výrivke? No áno, a prosím vás, keď tam budete, zapnite mi aj saunu, niečo na mňa lezie. A vy, pani šéfka, vy chcete ísť do výrivky? No a je na tom niečo čudné? Nie, prepáčte, ja som to už mala mať hotové, ale ja som to nestihla. Tak to prosím vás spravte, ja si idem niečo vybaviť. Karol, nenívaj sa, musíš okamžite odísť, keď som šéfku. Stá som, Karol, počuješ? Karolko! Zajdi zajtra na isku, ako to s ňou vyzerá. Bojím sa, čo mi povedia. Ja viem, aj pre mňa je to ťažké. Po toľkých rokoch? Niekedy mám pocit, že časom sa to iba zhoršuje. Hlavne pri deťoch. Áno, dobre. Čo? Bola len nejaká vystrašená pani, ale dispečing to upresnil. Nejaký starší muž utopený vo výrivke. Ideme. Operátor zvykne byť veľmi nápomocný a po telefóne inštruuje volajúceho, ako poskytnúť prvú pomoc do príchodu záchranky. Na toho na mami šatku. Karol. 20. 27. 28. 30. Ja ho zaintubujem. Saturácia 82, hypotenziu. Podaj ostalačku. Je to váš známy? Áno, je to môj priateľ. Pri takýchto vážnych prípadoch sa vždy snažíme spraviť maximum. Vychádzame z našich teoretických vedomostí a praktických skúseností. Upokojte sa, dobre? Pokojne, dýchajte. Nesťažoval sa váš partner na nejaké bolesti alebo niečo iné? Áno,
som preto kvôli tomu priviedla. On Pokojne. hovoril, že je seknutý, že na ňu ide chrípka. Ja som vôbec nevedela, že mu to môže ublížiť. Zaviedla ste ho sem, aby sa mu uľavilo. Áno, všetci si to chválili. Dobre, a prečo o tom nikto nemusí vedieť? Lebo ja, to je teraz už, to je po robote, teraz je záverečná a ja tu upratujem, ja mám kľúče. Dobre, zaviedli ste ho sem a potom čo? A potom išla som vedľa, zastihla som tam šéfku, šéfka povedala, že chce ísť sem, tak ja som prišla k nemu, aby som ho odviedla, lebo on tu nemôže byť a medzi tým už som ho našla takto. Koľko tak mohol byť najviac? Neviem, 5 minút, 10 minút, ja neviem, bolo to veľa. 10 minút. Ja som fakt nevedela, že mu to... Nebojte sa toho, výrivkou ste ho mohli ublížiť. Že mu to môže ublížiť. Čo sa tu stalo? Ja som strašne ospravedlňujem. Čo sa deje? Ja som... Prosím vás, zoberte tu pani. Prosím vás, kto je ten pán? Prosím vás. Počuť. Gitka, hovorte, čo sa tu stalo? Prečo ho oživujú? Kto je ten chlap? To je môj porčí. To je môj priateľ, ja som ho tu zobrala. Dobre, ale prečo je nahý a prečo ho oživujú? Lebo som ho tu zobrala, lebo mu bolo zle a ja som mu navrala, že aby šiel do výrivky. Ja som sa potom vrátila, on už bol úplne tam. Ale to ste mi mohli povedať, Gitka. Vy ste volali záchranku. Áno. Bože, dúfam, že len prežije, pretože pre tento hotel to by bolo strašné, keby niekto tu zomrel. Prepáčte mi to. Joj. Naskočila fibrilácia. Gel, dáme 200. Nabíjam na 200, výboj. Pokračuj. Žije? Naozaj ju zoberte, prosím vás, preč. Ale nie, prosím vás, Poďte so mnou, Betty. Fibrilácia pokračuje. Dáme 250. Výboj. Dobre. Ukončíme. Zakryte ho. Boli sme privolaní k veľmi vážnemu stavu, kde išlo o zástavu srdca. Aj napriek nášmu úsiliu sa nám pacienta nepodarilo oživiť. Lukáš, dobre, všetko dobre? On zomrel. Je mi to ľúto, ale nepodarilo sa nám ho oživiť. Kam teraz ideme? Na chvíľu ste stratili vedomie. Musíme sa postarať. Som stratila vedomie? Áno. A čo bude s ním? Postarajú sa o neho. A kto sa o ňo postará? Poďte sa mnou, to teraz neriešte. Stratili ste veľa slov. Prosím vás, čo teraz bude? Je mi ľúto, ale telo musí vidieť obhľadajúci lekár. Prečo? No musí rozhodnúť, či nie je podozrenie na cudzie zavinenie. Takže mi chcete povedať, že pokojne ešte sa môžu prísť aj policajti? Je mi to ľúto, ja tiež neviem, čo sa mu stalo. A Gitka, naša upratovačka, bude aspoň ona v poriadku? Áno, mala by byť. Ale čo s ňou urobí strata partnera, to nedokážem odhadnúť. Ďakujem, nerada by som o ňu prišla. Hneď som späť. Dobre, hneď som tam. Obhliadajúci lekár trval na súdnej pitve, takže Karolovú smrť musela zdokumentovať aj polícia. Správa o mŕtvole vo výrivke sa rýchlo rozniesla a hotel po roku zavreli. Gitka sa už doň nevrátila.
Karolova smrť ju zlomila a poznačila aj jej zdravie. Nikdy si totiž neodpustila, že mu tú výrivku sama navrhla.